Hyundai Slovensko je treťou najpredávanejšou značkou vozidiel na Slovensku. Má široké portfólio od malých hatchbackov až po prémiové SUV, každé s iným cieľovým zákazníkom. S Hyundai Slovensko sme rozmýšľali, ako zlepšiť skúsenosť zákazníka efektívnou personalizáciou a vygenerovať pritom viac kvalitných obchodných lídov. Keďže zatiaľ nepredávame auta online, medzi najdôležitejšie ciele na našom webe sme vybrali generovanie lídov pre našich predajcov. Analýzou viac ako 2 miliónov návštevníkov za posledné 2 roky sme určili 3 najdôležitejšie časti webu, ktoré vedú ku generovaniu lídov. Predpokladali sme, že ak na úvodnej stránke a landing pages začneme návštevníkom aktívne ponúkať želaný call to action prvok a model auta, ktorý si už predtým vyskladali v konfigurátore, zlepšíme tým ich zážitok z webu a zvýšime mieru prekliknutia. Vďaka tomu sme sa stali nielen jedinou a prvou automobilkou na Slovensku, ktorá má adaptívny web, ktorý sa prispôsobuje správaniu a preferenciám návštevníka, ale podarilo sa nám zvýšiť konverzný pomer aj samotný počet lídov na webe o 10%. Aj to výrazným spôsobom prispelo k rekordnému roku Hyundai na Slovensku a z toho sme veľmi šťastní. Návštevníci, ktorí videli na webe personalizovaný obsah, až dvakrát častejšie žiadali ponuku na skladové autá, ako tí, u ktorých personalizácia vôbec neprebehla. Výrazne sa zvýšili aj ostatné merané ciele, ako napríklad dopyt po testovacej jazde, alebo žiadosť o auto na mieru prostredníctvom konfigurátora. Vďaka personalizácii na webe sa nám podarilo zvýšiť počet vygenerovaných lídov o viac ako 40% oproti roku 2017.